Kocúrsky hotel včera, keď naša ekipa zaznačila toti kadri, nebol polný so traktorami, bo väčšina porastov pred šatu zakončovala roboty i teraz čekajú, že by šežem dostatočno zohrala, že by počali za stotu najvažnejšiu jarnju robotu. Treba kradnúť každý deň, bo keď bude každý druhý, tretí deň dýš, to še rozsahne, a teraz už prichádza to tí perší roky, za cviklu už rušeli ľudze, za nejaký týždeň še ruší so s druhými kultúrami, takže treba porýchtať značo, za vec ľahko uzeme šedzi do bude padať dýš. Jarni roboty rušeli tako skoro, ale pre dosť padanja rozsahlo še, takže hoď rušeli skoro, budú završení možda i tako skasnejšie, ako sme plánovali. Cvikli bude menej, jak v prešlých rokoch i ono hlavným už pošata. Druhý jarni šat sa treba vyfinancovať, lenže bar malo parasti majú hotový peněž, a kukuricu z čardakoch neľahko predať pre zasicenosť trgovišća, ta velim ostava najnevýhodnejší spôsob financovania, zadlužovanie na pariteti.